Trochu sa dotknem toho, hoci moja prednáška, prezentácia nie je o umelej inteligencii, ale o tých úskaliach používania napríklad v akademickom prostredí. Jednoznačne by som odporúčal takú preventívny prístup k používaniu umelej inteligencie alebo jej eliminácii, zadávaním špecifických tém, napríklad bakalárskych, tak aby bol ten študent nútený robiť niečo vlastné. Ja som dosť skeptický voči umelej inteligencii a skôr ju používam ako praktický nástroj, ktorý by mohol pomôcť a pomáha aj knihovníkom v rôznych oblastiach. Predpokladá sa, že umelá inteligencia bude používaná v podstate vo všetkých procesoch knihovníckych, v akvizícii, katalogizácii, výpožičkách, vo vyhľadávacích procesoch a tak ďalej. Ale nechcem sa venovať tomu. Chcem sa zamerať vlastne na praktické použitie a využitie umelej inteligencie v oblasti písomného dedičstva. Tu už bolo ohlásené, že vlastne to písomné dedičstvo akoby končí, alebo písomný prejav, ale ešte hodne dlho potrvá, kým sa to stane. A zameriavam sa teda na problém premeny obrázkov na digitálne texty, ktoré by boli editovateľné. V Európskej knižnice, archívy, múzea v poslednom desaťročí vytvorili obrovské množstvo digitálnych dát, digitálnych obrazov, ktoré sú uložené v digitálnych repozitároch a v digitálnych archívoch. Niektoré sú teda v tých repozitároch a v podstate by som povedal, že tie digitálne knižnice, ktoré sú už vytvorené, z nich sa stala už rutina. Digitalizácia v súčasnosti už nie je problém, ktorý by bol nezvládnutelný v knižniciach. Sú to rutinné procesy. Výsledkom tých procesov sú teda nejaké digitálne archívy, digitálne repozitáre. Chcem teda hovoriť o tom, ako umelá inteligencia pomáha sprístupňovať písomné dedičstvo. Hovoríme teda menej o tom, čo je umelá inteligencia, ale ako ju použiť, ako s ňou môžeme pracovať v praxi. V tejto oblasti, o ktorej hovorím, veci ešte vôbec nie sú definitívne. Stále je to výskum, je to vývoj a nesmierne trpezlivá práca, čiže zatiaľ to nie je nič pre klikavcov, ktorí by radi iba klikali a proste mali všetko hotové. Teda, čím sa zaoberáme, prečo to robíme a ako to robíme. Digitálne knižnice podľa mojich skúseností by sa dali rozdeliť na niekoľko skupín, na niekoľko typov. Napríklad prvý typ je teda digitálna knižnica obrázková, v ktorej sú len obrázky nasnímaných dokumentov. Druhá je digitálna knižnica textová, kde sú teda obrázky, ale už sú spojené s full textami, s úplnými textami. A napokon hybridná, to sú teda repozitáre, kde sú čiastočne obrázky a niektoré dokumenty prešli teda procesom OCR. Na vysvetlenie sú tam skratky OCR, optické rozlišovanie písma, HTR, rozlišovanie rukopisného písma, čo je teda hlavný problém, ktorý ma zaujíma. Pokiaľ ide o textové dokumenty, v zásade ich možno teda z hľadiska tej našej technológie rozdieľovať na tlače, strojopisy a rukopisy. Zdánlivo sa tie tlače a strojopisy, že to je jeden a ten istý problém, nie je. Z hľadiska rozpoznávania textu sú to odlišné procesy. Najbežnejší nástroj na rozpoznávanie textu je klasický systém OCR, Optical Character Recognition. Problém je však v tom, že tento rozpoznávací model je naprogramovaný ručne.
Možno poznáte ten systém FineReader alebo Readiris alebo nejaké iné nástroje, tých je obrovské množstvo, ale všetky sú vlastne urobené vopred, sú naprogramované a keď sa ten to digitálne faksimile alebo digitalizát premieňa na text, tak vlastne sa len porovnáva to písmeno s tým naprogramovaným písmenom. Presnosť týchto OCR metód sú približne 87 až 92 ako premeny toho obrázka na text. Do 100% ho možno ešte dotrénovať, ale natívne ten systém OCR nie je schopný to urobiť. Problémom sú staré tlače, rukopisy, strojopisy a predstavujú naozaj veľmi vážny problém z toho hľadiska, že my potrebujeme sprístupniť to písomné dedičstvo čo najviac, aby tých dokumentov bolo čo najviac. Prečo? Lebo sa obohacuje jazykový model istej kultúry, jazykový model češtiny, slovenčiny, nemčiny a tak ďalej. Preto tie texty sú všetky dôležité, aby boli zdrojom dát aj pre umelú inteligenciu. Tá metóda OCR je neuspokojivá na transkripciu historických textov a rukopisov už vôbec nie. Na tom obrázku vidno vlastne, ako sa to programuje, to je v podstate bity, jednotlivé, to vyjadrenie je z tohto podľa mňa jasné, nuly a jedničky. Ako to vyzerá napríklad v repozitári, v konkrétnom repozitári nejakej inštitúcii. V strede je tam ukážka písma Schwabachu a normálneho bežného písma Antiquí, ktorá sa teraz používa. V tomto riadku je vlastne pokus o automatickú transkripciu toho Schwabachu. Absolútne nepresné, proste nepoužiteľné. Je to šlabikár evanjelický z roku 1864, a tá transkripcia, ktorá sa nachádza v jednom repozitári, je úplne nepoužiteľná. To OCR funguje na bežné tlače, na bežnú antiku, ale je absolútne nepoužiteľná pre Schwabach, proste to gotické písmo. Čiže tu videli sme teda to automatický prepis ABCD v Wormisovom šlabikári, a so všetkými tými nedostatkami. Ukážem vám niektoré práce alebo niektoré výsledky našej práce, ktorými sa zaoberáme vlastne v rámci výskumu, ktorý som inicioval na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. A prenášam tie poznatky do vzdelávania na Opavskej univerzite a vzniklo niekoľko zaujímavých študentských prác. Práve teraz sa odovzdáva jedna diplomovka, ktorá sa zaoberala strojopisom, čo je mimoriadne rozsiahla téma, pretože strojopisov, pokiaľ ide o kvantitu, čiže strojom písaných prác od začiatku 20. storočia v podstate do 1990 približne, je v archívoch v Českej republike približne 50, archivári hovoria, že až 80%. Si predstavte, koľko je to kilometrov tých materiálov, ktoré sú vlastne zaznamenané a sú iba strojopisné. Nehovorím už o tých materiáloch, ktoré sú rukopisné, sú písané rukou. Z Českej akadémie vied som napríklad získal z Ústavu českej literatúry takýto dokument, kde je tá myš. Tu. Moravské noviny. To tam nevidíte. Takže nič. No, to neviem to sprístupniť. No.
Jednoducho máme niekoľko vydarených... Asi to nepôjde. No nemám dosť inteligencie, aby som to vedel spraviť. Možno umelá by pomohla. Tento dokument, to je vlastne z archívu Českej akadémie vied, Ústavu českej literatúry. To je vlastne unikátne číslo, ešte to môžete obnoviť. Aha, no. Zaujímavé je to, že je tu jednak antikva a jednak je tam vlastne gotické písmo. Tento text, vlastne celé tie noviny, na to sme urobili samostatný model, ktorý, teda naučili sme tú blbú umelú inteligenciu, aby bola schopná rozpoznať tieto znaky a vlastne tu je výsledok tej transkripcie. Môžeme ísť ďalej. Dá sa vrátiť ešte na ten Schwabacher. Skúste ešte raz. Tam by mal byť ešte ďalšie, na tú základnú stránku. No nič to. V poslednej diplomovej práci, ktorú robila jedna moja študentka, Kováčová Pólová, vyriešila vlastne sprístupnenie kuchárskej knihy z roku 1776, ktorá je písaná krásnym nemeckým rukopisom. Naučili sme ten model transkripcie na nejakých 25 stranách a pomocou toho modelu, ktorý sme vytvorili, je prepísaných 800 strán. Čiže naučíme to na malej vzorke, on potrebuje sa to naučiť, musíme mu dať nejaký vzor. A potom to už ide jednoducho. Mám niekoľko obrovských rukopisov, napríklad rukopis takého jedného kňaza, ktorý má 24 zväzkov a približne 20 000 strán, ktoré písal svojou rukou. Robím to ďalej tak, že na malej vzorke naučím podľa počtu rúk, lebo je tam 6 rúk rôznych pisárov, z každého musím urobiť vzorku a keď vlastne to celé komprimuje, teda celé na základe všetkých týchto vzorov urobím jeden model, tak potom môžem prepísať pomocou toho svojho modelu nejakých 19 000 strán. Tie rukopisy možno poznáte, možno nie, z rôznych archívov, tie vyzerajú takto. Toto je od nás napríklad z Belopotockého Štefan Mojzes. Vidíte, aké sú rôzne tie rukopisy. Figel je v tom, že každý sa dá transkribovať, čo bolo ešte pred 10 rokmi, to bolo absolútne nemožné. Je to možné iba teraz, vďaka umelej inteligencii. Tu sú Dobšenského dejiny literatúry československej. To je ešte veľmi pekné písmo. Tu sú Dohnányho práce, to je ešte tiež dobre čitateľné. Čiže model na tieto texty sa dá urobiť veľmi dobrý. Rukopis Jána Holého, slávneho básnika, rukopis Jozefa Miloslava Urbana, rukopis Hviezdoslava, ten je prekrásny. To je radosť, ako jednak ručne prepisovať a potom aj stroj s tým v podstate to vie si ľahko poradiť. Sladkovičová kázeň, Pálkovič, latinský rukopis Testament, Slovenská filharmonia. Tu je ukážka tých strojopisných dokumentov. Tých je naozaj veľké množstvo. Iba v archívoch na Slovensku je približne 210 kilometrov archiválií a z toho okolo 80% sú písané strojom. Otázka je, čo s tým? Samozrejme, netreba transkribovať všetko, ale niečo určite. Pretože keď sa to neurobí, tak hrozí úplný zánik. A to sa týka ale aj Čiech, aj Slovenska. A vlastne celej Európy, ktorá používala kyslý papier. Lebo to obdobie strojopisu práve spadá do toho obdobia, keď sa
používal kyslý papier, čiže zhruba od 1830 do 1990. Tu sú ukážky práce našich študentov, teda mojich študentov teraz, ktorí sa učia transkribovať vlastne české texty, pretože hotové modely, ktoré v Európe existujú, nie sú schopné priateľne transkribovať češtinu, slovenčinu, poľštinu a lužickú srbčinu. Čiže preto ich to musíme naučiť. To za nás nikto neurobí. Nemci sa zaoberali nemčinou a majú to dobre urobené, ale na nás je, aby sme urobili v podstate tieto texty. Toto je študentka Taufrová, vidíte, ako to pekne pretranskribovala. Žerotín. Tu sú, na tejto strane sú záznamy z Olomouca, z archívu. To sme boli nasnímať so študentami a to sú vlastne záznamy o vypočúvaní v rámci tej čarodejníckej aféry. To je niekoľko zväzkov z výsluchu tých čarodejníc o ich mučení a ja neviem, všelijakých ťažkostiach. Toto je ďalší český dokument. Ďalší, toto teraz robia tie moje študentky. Jeden diaľkár vlastne robí záznamy Jarošova, kapitán Jaroš, ako ten hrdina zo Zborova, to sú jeho zápisky na tejto strane a on sa zaoberá transkripciou týchto textov. Oproti OCR teda existuje iná metóda, ktorá sa volá HTR, to znamená Handwritten Text Recognition, ktorý používa, tak ako tu bolo spomínané, umelé neurónové siete. Stroj to rozpoznáva, stroj sa to naučí a potom s presnosťou dosť dobrou rozpoznáva tie znaky z obrázku. Tá kvalita transkripcie sa vyjadruje hodnotami CER, ako Character Error Recognition, teda chybovosť na úrovni znaku, alebo chybovosť na úrovni slova. Robí sa to vlastne tým strojom HTR+. Celý ten mechanizmus, v podstate to tu bolo vysvetlené, pán kolega novinár to vlastne vysvetlil na iných obrázkoch, ale tu mám napríklad slovo z rukopisu čriepkoch, to sú šípky po česky, a z tohto obrázku on vlastne, ten stroj vyrobí text, áno, už končím, pomocou tých konvolučných sietí. No sú tu ďalšie ukážky, ale tie preskočím. Keď som zobral dokument z manuskriptória, čo je obrovská, prekrásna digitálna knižnica Národnej knihovne, tak som zistil, že je to krásna obrázková digitálna knižnica, ktorá nie je transkribovaná. A teraz našou úlohou je vytvoriť vlastne modely na to, aby tie texty mohli byť nielen viditeľné ako obrázky, ale ako texty, prípadne ako texty preložené pomocou ďalšej umelej inteligencie, povedzme z latinčiny do češtiny a podobne. Toto je výsledok automatickej transkripcie, to je nepriateľné. Tu vidno tie chyby. Porovnanie správneho ručného prepisu s automatickým prepisom. Ako to funguje? Už som sa o tom zmienil. Keď tvorím nejaký model, povedzme na 10 000 strán, tak musím mať nejakú vzorku, povedzme 65 alebo 75 strán, na ktorých trénujem tú umelú inteligenciu. Túto časť musím prepísať ručne z tých 10 000. Musím to urobiť tak kvalitne, aby to bolo v kvalite Grand Rule, sa to volá. A potom takto vlastne vytváram ten základný model. Túto vzorku, na ktorej to učím, rozdelím na dve časti, na trénovaciu sadu a na hodnotiacu sadu. Potom to vlastne stroj spracúva rekurzívne, stále sa proste to krúti v tom počítači, v superpočítači a napokon z toho vyjde nejaký model. Ten model potom môžem použiť na
týchto ďalších 925 strán. 925, áno. No. Takže týmto sa zabávame. Považujeme to za veľmi užitočné, pretože takto umelá inteligencia pomáha sprístupňovať rozsiahle písomné dedičstvo Európy. Ďakujem. Moc vám děkuju. Napadá mě hned teda první otázka, jak dlouho to může trvat, než se to všechno v rámci tej... Haló, neviem. Ja mám svoj mikrofón, či to nestačí. No, ako dlho to môže trvať? Dovtedy, kým nebude dosť dát. Koľko je rukopisov, toľko je problémov. Ale existujú isté typy rukopisov, napríklad kurent, nemecký, český, maďarský, slovenský, sú veľmi podobné. Čiže na tieto je možné vytvoriť pomerne efektívny model a pomocou neho je možné rozpoznávať značné množstvo. Ale to sú už agregované modely. V rámci tej platformy, v rámci ktorej sa nachádzame aj vo výskume, je približne 100 000 výskumníkov z celej Európy a tí pripravujú čiastkové modely. A z tých čiastkových modelov sa postupne vytvárajú agregované modely. Napríklad už teraz existuje model Titan, ktorý má, ja neviem, okolo 3 milióny slov na nemčinu, angličtinu, ale nie češtinu ani slovenčinu. Čiže my musíme tam dodať do toho super modelu svoje texty, svoje vzorky, svoje časti Grand True, predpísané kvalitne, aby vlastne potom tí používatelia mohli pracovať s inými textami. Dotaz z publika. Pane profesore, já jsem se chtěl zeptat, jenom si tak jako ujasnit tu vaši metodu. Vy jste říkal, že na těch 65 stránkách naučíte tu umělou inteligenci pracovat na těch 10 000. A chci se zeptat, jaká je tam jako procentní účinnost nebo úspěšnost? Jako předpokládám, že tam stejně musí být nějaký lidský editor, ne? Ještě jako poté, který to přečte a v podstatě koriguje ty věci, protože i klasické OCR i v nejnovější verzi je vlastně jako chybové. Pokiaľ ide o rôzne typy dokumentov. Pokiaľ ide o tlačené dokumenty, tam stačí malá vzorka a tam máme úspešnosť nejakých 98,5% na našich vzorkách. Ale OCR to robí na 87%. Pri rukopisoch je chybovosť, teda CR na úrovni znakov, rôzna. Mne sa podarilo, povedzme, Andreja Kmeťa rukopisy na 95%. Hodnotí sa to takto. Ak je tá chybovosť na úrovni znakov menšia ako 5%, tak je to vynikajúce, to je super. Ak je to do 10%, tak je to ešte priateľné, ale už sa tam vyžaduje korekcia, ale ten text už sa dá exportovať ako Word a môžete si ho korigovať, jednoducho upravovať, editovať, s tým, že existuje nástroj, že na jednej strane vidím ten originálny text, obrázok a na druhej strane transkribovaný a ten môžem upravovať ako chcem. To robia archivári, historici už teraz bežne. Ale zhruba je to tých 95%. Ještě nějaké dotazy máme z publika na přepisy? Takže jsme hodně slyšeli vlastně o tom, jak umělá inteligence funguje. Děkuji moc, pane profesore, s čím nám může pomáhat.